Sorry, povedala najmladšia dcéra. Stále zostalo hrobové ticho a kráľ nechápavo pokrútil hlavou. Čo to hovoríš, dcérka moja? Nože si poriadne rozmysli, ako ľúbiš svojho otecka. Nabádal ju kráľ. Ľúbim vás ako soľ. Pevným hlasom zopakovala Maruška. Kráľa jej slová nesmierne rozčúlili. Ako soľ? Veď soli je všade dosť a nikto ju nepotrebuje. V kuchyni aj tak. Ja rodina jej má dostatok. Veľmi ti nás domáhala Maruška. A hodí z očí a keď bude soli zastieša ako zlato a diamanty. Tak sa vráť a budeš kráľovnou. Kráľe, privedte ju do zámku. Kričal kráľ, až sa celý zámok triasol. Ale jej kráľa neobmekčili. Dediny a mestá. Až pošla do svaného mesta. Kráľa stičkou stále hlbšie a hlbšie. Pomaly sa začalo stmievať a na nebo vystúpil mesiac s hviezdami. V čiernom lese sa ozývali strašidelné zvuky. A Maruška sa veľmi bála. Zrazu sa pred ňou objavila starenka s drevom. Kde si sa tu vzala, dievka? Veď nikto nechodí. Robíš tak neskoro. Spýtala sa. Dobrý večer, starenka. Pozdravila sa Maruška. To je veru dlhý príbeh. Riekla dievčina. So mnou, dievka moja. Múdrejšie večer. Moja chalúbka ďaleko. Oddychneš si a zajtra bude svet určite veselší. Maruška pomohla starenke s drevom a v chalúbke jej rozpovedala príbeh o svojom otcovi kráľovi a o tom, ako ju vyhnal zo zámku. Starenke bolo Marušky ľúto a ponúkla jej, aby zostala bývať u nej v lesnej chalúbke. Maruška súhlasila a bola veľmi šťastná, že má kde bývať a rozhodla sa starenke odvďačiť. Už od skorého rána pomáhala v kuchyni a aj okolo chalúbky. Aj keď nevedela robiť všetky práce, starenka ju všetko naučila a za pár dní robila všetko rýchlejšie a zručnejšie. Nebála sa žiadnej práce a keďže bola usilovná ako včelička, rýchlo sa všetko naučila. So starenkou chodili spolu aj do lesa zbierať hríby, maliny, jahody a čučoristky. Maruška sa naučila, čo je jedovaté a čo môže bez obáv zjesť. Aj keď jej bolo veľmi smutno za svojim otcom a sestrami, vedela, že domov sa vrátiť nemôže. Kráľovstvo si zatiaľ žilo svojim životom a